Takže teraz je 12:40, ide nám o 1 autobus a potom ideme na vlak, takže vám iba nejak ukážem, jak plus minus vyzerala cesta. Nazdar námestovo. Takže konečne som vystúpil z autobusu, už iba čakať na vlak a už nech tie 2 hodiny sú za mnou. Ja som teraz vystúpil z toho autobusu a potrebujem ísť šťať, išiel som sa pozrieť a že musím zadať pre vozička rovno, už som to našiel. Poďme sa na to, ako to vyzerá na veckách. Ty aj pre vozička to vyzerá lepšie ako na normálnom. Zatvorím dvere. Normálne toto vyzerá lepšie ako na normálnych záchodoch, kamo, čo ti šibe. Ja si chcem byť vozičkar. Musel som si kúpiť kapučíno, aby som to nejak vydržal. Mňam, kapučíno. Tak, už mám 14 000, to čo ja tu lámem rekordy. A teraz, že som tam prepačoval C4. Už sa rozcvičujú. Toto ešte nie sú moje miesta, ale iba som to chcel takto pozrieť, že pekný vylatuje. A ešte keď som takto sám, tak by som sa vám chcel poďakovať za tých 100 odberateľov, toto je špeciál, takže veľmi moc ďakujem a do konca roka 2026 dáme 1000 odberateľov, pôjdem na R9, na svoj haircut dám dole a pôjdem na VIP s Marekom, takže keď to bude 1000 odberateľov, bude to mať tak like, zdieľaj, odoberaj a pokračujeme o videu. Môj tip je, že 2-1 pre Trnavu, gól dá podľa mňa Power a Kudlička a Záslova dá, ja neviem, dám Marčeliho, ale dúfam, že Trnava vyhrá. Práve s číslom 1, Žilka. S číslom 7, Stefan. Škrbo. Číslo 11, Filip. S číslom 14, Miloš. Číslo 15, Lazar. Číslo 17, Jakub. Číslo 19, Timo. Číslo 24, Kristián. Číslo 29, kapitán Martin. Číslo 52, Erik. A s číslom 93, Ičasi. Trénerom Spartaka Trnava Antonio. Poda. Na lavičku náhradníkov sú s číslom 44 náhradný brankár Matúš Macík. Čakáš nechytá, debil. Pome do nich. Krásna hymna, pome. No ale už sa konečne ozvali aj naši Euberčiani. Pome. Pocvičíme. Pokopíme. A henty. Títo. Máme prečíslené. Ježiš, Jazán, go. Na to bola lopta. No. Ježiš, no. Ježiš, ty kokos. No, máme štandardku. No, pome. Ale? No. A trojky. To majú proti Tasovatisti. Pozor na to. Ale dobre, tak. Dobre, pekne. Dobre, po tejto akcii tu máme, no. Ježiš, báhonský futbalisti. No, máme, zahraj. No. Čo? Nebol to faul? Len tak, for the fun. Pome.
Ja som ho tam videl. No, nevadí rohy, nevadí pekne. To je ona. No, ešte. Hej! Penálta! Ty kokos! Penálta! No, nohy. Ja, nevadí, poď ešte. Poď. No. No. Jo. Poďme. Dajú tam. Aj. A teraz návrat. Rici. Skopnil. Predtým. To je ono, dobré. No. Ešte. No. Poď. Ešte. No. Mineč. Zastril. Rozkopal sa zvolený. Riči. Poďte s tým preč. Ne. Nemôžu. Dajte to už do Riči. Poď. Ježiš, čo sa s tým točí, že kamión. No! Gól! Yes! No čo? Konečne. Vecoko, výborne. Pekné pán. Ty kokos, moment. 59. minúta zápasu. Gól tým Spartak! Strelcom gólu hráč s číslom 93. Stav stretnutia! Spartak! 1! Slovan 0! Ďakujem! Poďme. Prečíslenie, poďme. Ale kozaj ma nejaká zimná olympiáda. Ísť na Spartak, to je bomba. Že by? A dobre, máme nohy, dobre. Prvý rok toto zápase a toto na olympiáde nezažiješ. Prvý rok, škrbo. No, dobrý. Nevadí, poď ešte, poď. Ešte poď. Á, dobre, bojová sa. Čo? To nemyslím tak. Štandardka pre Spartak. Čo je? Poďme, škrbo. Dobrá. Poď ešte. Mazarník. Tak nič. Nevadí, škoda. A je, tam asi leží Azanko podľa mňa. Veď ho, ale to nie je dobré. Ináč je haluš, keď sa voláš Blackman, asi troška inej farby, ak je biela. To je ináč haluš podľa mňa. Veď keď si to robím srandu z Blackmana, tak Azanko tam leží. To nie je dobré. Žiga to tam organizuje. No, poďme. Poď. Veď, začiatok zápasu. Poď. Tak nič. No, ale offside. Nevadí. Dorici s tým. Žiga. A je zle. No poďme.
No. Ešte. Poďme. Hej! Dáme ešte jeden. Za čo vymyslíme? Poďme už. Pomale to je. Pomale. Ale ne, chudák škrobu, čo je? Podvoj do písačov, dobre, ale preslova. Zatiaľ padne. Dorice stav. Ešte preč. Dobre. Že by prvá bitka? Že by? Robíte aj keď. Poďme. Čo? Tak ho sotil. Čo je? Poďme ešte. Ježiš, tam to je niekto. Aj. Dobre, Freddy. Pekne. Ešte. Daj to Dorici. Dorici s tým. Pozor na mňa. Pekne. To je ona. Uj. Dorici s tým. Dorici. To není možné. Do prdele. 85. minúta, do prdele. Tak konec hráčov času. Standardka pre Slován. Preč. Dobre. Dobre odklop, dobre. Musáci, vypadnite. No. Škoda. Tak idú penalty, tak to bude veľmi zaujímavé. Normálne viac vojakov, jak na Ukrajine. No nič. No tak poďme, penaltový rozstrel. Poďme, Roko. Roko, musíš to dať. Nezaváhaj. Daj panenku do stredu. Panenku. Roko. Áno, poďme! To je ona. Žiga, poďme Žiga. Poď Žiga, chytíš ho. Nemá šancu. Dostať sa mu do hlavy. Žiga. Poďme. Chytíš ho. Žiga, ty ešte penalty. Poď. Poďme Žiga. Chytíš ho. Ale rozstrielme ho. Fúj. Chytíš. Žiga. Joj, skoro. Poďme, Roman. Nezaváhaš, prosím. To je ona. Poďme. Žiga Freli. O, teraz to už vyjde. Už to vyjde. Teraz ti verím, Žiga. Verím. Ježiš. Oni to kopnú polo tej istej strany, ty vole. Poďme, Coko, jeden gol si už dal, dáš aj druhý. Poďme, Coko, poď, ja ti verím. Zapil sa mi celý telefón. Áno! Ty kokos! Panenka! Kam si skákal? Poďme,
Pome Žiga! Žiga, chytíš. Pome Žiga, musíš. Skús to nejak rozhodiť, jak Emiliano. Normálne som sa v roku 2022. Rozhodil, to je ona Žiga. Máš ho Žiga, poď. Som rozhodil. Poď Žiga. Ja, nevadí. No poďme Michal. Mišo. Dobre. Dobre Mišo, dobre. Ty som sa dostal. No poď Žiga, teraz ti verím. Nemyslím, že to dá doprava. Žiga, poď! Žiga! Áno! Pome! Pome! Tigran, jak Champions League! Díky! Výborne! Pome, Erik, teraz keď dáš, tak sme vyhrali. Pome! Musíš to dať. Trnava. Sparta. Trnava. Pome, Erik, musíš. Veríme ti, kapitán. Tigran to dosrať v Champions League, tak teraz Sábo, ty to nedoser. Ty to dáš, tak sme vyhrali. Poď, poď, poď. Musíš. Musíš. Ty kokos, pome. Pome. No, nedávaj to hlavne do stredu. Skúsme niekam nahúbiť. Erik. Áno! Vyhrali sme! Pome! To je ona! Díky Tigran! Díky! Yes! Konečne! To je ona! Ty vole! Aj vrát došiel! Ty kokos! Pekne! Díky Tigran! Rozhodujúci pokutový kop premenil hráč číslom 52 Erik! Sábo! Erik! Sábo! Erik! Sábo! Do štvrtfinále Slovna Cupu postupuje Spartak! Trnava! Spartak! Trnava! Spartak! Trnava! Spartak! Trnava! Spartak! Trnava! Postup je náš! Pome, výborne. Díky Tigran. Tigran, máme ťa radi. Pome. Postup je náš. No čo je amatéri, toto čistí amatéri, ty vole. Toto sú praví hrdinovia.